Takže ja vás zdravím všetkých, je tu opäť Dodo a vítam vás pri treťom dieli z našej série z hry Zooticon 2 Prehistoric Zoo, ak sa nemýlim. No, posledné Zooticon sme si ukázali Primeval Pack, ktorý nám opravil všetky, no tak všetky bugy, chýbajúce textúry, vylepšil textúry a tak. Čo sa mi dosť páči. No, minule sme, ak sa nemýlim, sme sa tu zabávali pri týchto spinosauroch. Jo. A v komentároch sa dosť objavovalo, že by ste chceli nejakého vyhynutého hada. No, bohužiaľ takého hada tu síce nemám, ale keď si otvorím panel so zvieratami, tak v Paranoia Packu, ak si spomínate, tak tam som mal tú veľkú anakondu, tak môžeme spraviť kompromis. A kde to bolo? Hľadíme cez toto. A asi, jo, Giant Anaconda, no tak dáme si takto senka anakondy. Tak sme ešte si šťastní. Neviem, toto ďalej asi nebude nejaký taký extra vykecávací. Keby som aj spravil také veľké terárko, to by bolo celkom boží. Dneska toto nie. Sú tu len tieto veľké blbosti, jo sú. No, tak im spravím veľké terárko, tak sme všetci šťastní. Tak, počkaj, on teraz ako si nevidím. Jo, tak. Také to by som musel urobiť, kebyže to chceme také zaobalené, no takto, no dobre, ako to prežijem. Ináč keď som sa pozeral tak na tú mapu zónu, tak toto akože moc symetrické nebude. Netuším, jak som mohol byť ožratý, aby ma toto napadlo. No nevadí, než by som teda bol ožratý. Čiže to nakoniec nie je asi napísané, či sa to chce dopozerať. No dobré, tak tunaka sa toho asi len nedozviem. Každopádne, toto si rýchlo tunaka dvere spravím. Tak, ešte tunaka bol taký jeden z Forever Alone. Jo, tento, paráda. A ešte, no najprv si tunaka spravím aj zastrešenie. Čo znamená hento. Toto je čo? To som tu nemal? No, sranda. A dáme senka hen tieto dosky. Troška si to zvýšim. Troška ešte vedno nižšie. Tak. Opa. A nesmiem to moc ťahať dlho, potom mi to seká celú hru. Dáme tomu, že tak na polovičky. Alebo... No, tak som to akorát nechcel. Tak. Ježiš. No. Mimochodom teraz z Zooticon začiatku, no až oficiálne dneska, keď dátum vydania videa, keď si pozriete, tak je oné. Prvý letný deň, len doteraz u nás bola návšteva, takže sa mi ako snedalo toto. Nie, že by to akože nebolo super, to bolo fajn, ako ja som rád, keď u nás niekto, s kým sa môžem vykecať. A tak síce kvôli tomu som nemohol, lebo proste no, nedalo sa. Nie som povinný sa vám tu nakáv o tom spovedať. Tak, no toto bude na dlho. No, stavbu máme zarovnanú pekne. Môžeme sa aj spozrieť vnuka. No, to není vôbec špatný toto. Len spravím túto jednu podstatnú vec. Tak. No a teraz, čo vlastne tá anakonda všetko potrebuje? Som to tiež iba predstavoval v balíčku, ale... Kde som to skončil? No netuším, mal som teraz kvázi návštevu malú izbe. Toto. Jo. Budem teraz si tu nakam dám trocha je... Počkaj, musím sa... Jo, dobre. Musím sa naladiť na správnu vlnu. Dobre, tak ja si myslím, že akým tu tamka dáme, ale dám asi tu nak, tak to je jedno, jedno toto. Žebírko. Druhé senka. Vodu, no radšej im budem dávať vodu asi do misiek, lebo
neviem, čo som pred tým zoo, tak som ako dosť ťažovali tie oné zvery, že toto. Na im senka je toto, keď nechápem, keď oni by mohli mať asi iba toto, nájdenie. Tieto stromčeky, ten nie, nebudem dávať. A toto je celkom pekné, to by sa senka dať mohlo. A ja by som dali chcel ponieť ešte toto. Tak. Toto pekne vyfarbíme. Dobre, ešte som sa senka dal vyzvedať takto vodu, len tu myslím, že... Ale ja to môžem dať takto. Tak. Ešte by si to pýtal troška zarovnať. Ježiš, čo je? Á, tu poď. Počkaj, čo tu robí ona? Zvoním k vám spýtať sa rozjedno. Čo si ešte nezažal? Bože, ty si kus debila. Na, učiť zozo. Žene, ženská sprosta. A čo tam liezla? No kde si? Je tu si. Je tu papáš. Máš nejaký problém psychický, fyzický? Nemáš, no. So, where's the fucking problem? No, toto som chcel dať sem, bo ja kde? Na, to, tak to pekne vo vode tu nákaje. Jo. Ľubí sa mi tento hack, len treba s ním dávať pozor. A dostal som celkom dosť dobrý tip, že dám príliš veľa vecí do výbehov, čo je pravda. Takže budem sa to snažiť troška obmedziť. A hlavne s tými rastlami, lebo som zistil, že potom... No, jak by som to povedal, potom sa zvieratá veľmi radi zabugovávajú, takže... Na to pozor. Takže budem dávať už troška striedmejšie tie rastliny, ale iba ako kde. Jo, niektoré skytky sú tu ešte furt moc vysoké. No a rovnako to už je moc vysoko. Ja tu nejaký mangrov, i keď toto asi tento strom bol. Mal som tu, očko to je elefant 3. A čo mangrov tu ja asi nemám, čo? No tak nič. Dám senka zo pár týchto, keď to je nejaká väčšie. Tu ešte také rastlinky, no tieto senka v podstate môžem dať vo väčšine prípadov neobmedzenie. O, to je strašne pekne spravené, že to až ku dnu siaha. Tieto lekna sú veľmi pekné. A ešte tu mám, jo, tieto Giant Water Lily. I keď skoro by som senka mal dávať tieto, lebo tieto sú z Amazónie a tieto sú... Budeš z Amazónie, no budeš. No páč sú z toho Amazónia pekúči. Bože, paranoja pekú švihámi už. Tak dám senka aj tieto one. Veľké mucholapky. Jo, to iba tak, že aby sa úplne že nepovedalo. Samozrejme, že houbičky. Dáme hentú trávu. Jo, tieto farebné kitky im senka môžem naskladať. Tieto kapradiny sú celkom pekné. No takto. Jo, táto kamera sa mi fakt ľúbi, ak to je. Na toto som si na začiatku nevedel zvyknúť, že musím dať na toto pozor, ale to sa dá časom naučiť. Počkaj, tak senka jednu raflezio. Máme tieto trávy. Jo, vravel som, že toho nebudem dávať až tak veľa, ale to asi bude platiť iba o stromoch. Počkaj, tu je vodná tráva. A tej senka tiež možno aj troška viac. A jeden bambus, tak. Dokonalosti proste musí byť. A ešte jeden shooter, tak. No dáme im senka ešte lavičky a schránky na dary, ktoré tu úhodou okolností máme. A teraz mi prišla tu nejaká správa, že Spinosaurus si robí hniezdo. Jo. What the hell? A teraz dúfam, že prestal, hej. Jo, dobre, ide robiť hniezdo, fajn. What the hell? Prečo ho dali do bedne? Takže budeme mať tu nejakú budúcu generáciu. To je fajn. Počka, toto čo za meso? Aha, dobre, toto bolo už, tu mali, ja už tu máme vajcia. Dokončí hniezdo. A máme tu. Ale už zmizni odtiaľ.
mať Spinosaura číslo 4. Location South America. Tak budeme mať čoskoro nový prírastok mesožravý. Tak jak si senka dám tie anakondy? Neviem, jak oni môžu byť. To sú starosti, to sú starosti. Dobre, dal si senka samca. Dáme si dve samice. Sekanice. Kvôli tým bublinám blbým. Wow, ale... O, vidíte, ako taký proste netopier pod tým. Že to je spálené peklo. To akože... Jo, hneď do vody. Keď musím, že nahada plávajú dosť divne. Nevadí. Jo, a vidíte, ak toho netopiera majú. Super je paráda proste. Oni sú všetko Batmani proste. Jo, a ešte jednu vec. Toto už môžem vrátiť sem. Tak. No, a to nevypadá vôbec špatne. A ešte tak ma napadlo, že či oni náhodou nepotrebujú mať aj tú takú vyhrievaciu lampu náhodou. Nie? No budeš. Dajme sem kaj ešterky, tak majú čo naháňať. Jo, ale proste vidno, že to sú pretexturované ešterice, pretože hady ako pôvodne tu náka byť nemali. Ale na to, ale musím fakt uznať, že sa im podarili tie hady. Toto je fakt pekné. No tak, vy čo si chceli veľké hady, tak by môžete byť spokojní, toto sú fakt veľké hady. Vypozerám, čo nejaká sa mi ste aj zväčšuje brucho podľa toho, že ako sú nažraté alebo nie sú. Čo je dosť luxusné podľa mňa, to fakt, že pekný detail je. Ale tento nemá. Ani toto nemá, iba tento jeden, aj on iba táto má, aha. Je to prepracované, tento balíček je fakt prepracovaný. Keby sa ešte tieto rastliny hýbu, Ja to by som chcel asi veľa. Kažka koľko natočených? 17 minút, 18. Počkaj, to je vlastne menej, lebo ja som vlastne pauzou stopky. No, tak každopádne, to nakrát by sme to mali hotové. No, nechce stále jeden výbeh, lebo vlastne na každú epizódu som chcel jeden výbeh, čo mám raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem epizód by som chcel. Tu nakrát by som chcel taký... Také to safári spraviť, možno, neviem, ešte vidím, ako mi to vyjde. Čiže tu naká, je to ten Dino Capture Team. Naká Spinosauri. Alebo že by som to sekol, kým sa nevylia, nie oni, ten špunt. Čo tu tí ľudia robia? Living Zoo, to je fajné. A, smysl, nechcem ťa ani vidieť. Myslím, či by som asi nemal pauzovať zohračej predtým, než ona niečo robím, ale... To nebude asi z toho. Jak sa sem dostali dole, šmejdi? Však ja keď mám to znediteľnené, tak môžem potom behať beztrestne, viac menej. Ako si som mimo mísu. Jo, ako toto furt funguje. Len ten toto ako odpočíva. No, to je to celkom rýchlo. Až tu náka sa mi aj zdá, že... Som tu mal hniezda ako dekorácie. To si hneď dáko nalistujem. Jo, tieto značky si senka potom určite volá, keď je dám to. To bude paráda. Kde som to tu mal? Aha, tu sú. Aha, no, Dinosaur Nest. Ešte takéto jedno, toto asi majú tie dravce a potom takéto púštne hniezdo. Proste vidíte, že toto je taká menšia kópia tohto obrovského. A je to fajn ináč, mi sa to ľúbi. Keďže máte tak ako kvázi fakt jurský park, tak... To bolo úplne fajn. Pozorom, že hady tunaka užívajú kúpeľ. Tento tunaka ako si sa snaží plávať. Jo, do going to staff center, čo teraz pred chvíľkou robil? Aha, asi čistil bobky. Kto tam má napísané, že is a dirty job, but nie, proste, že niekto proste, že je to špinavá práca, niekto to robiť musí.
Jo, tak ako ja som z týchto anakond veľmi spokojný. Tu som videl nejakého... Pretože babu. Ježiš, sekanec jak prasa. Čo si myslel? I'm glad Kitty the Sabertooth is here. Aha! To je maskot ju asi... One? Rozveseľoval. I can't wait to see some... Oh. Troška ma mrzí, že nemôžu návštevníci prechádzať cez one. Cez dvere, lebo by to akože bolo dosť jednoduchšie, keďže sa čírov náhodou dostanú do toho výbehu. Fakt iba, že čírov náhodou. Jaha, to je iný chodník. Jaký som ja tu naka používal, sakra, nespomínam si. Z týchto tu žiadny. To, kde by z týchto tu čo boli? No to tento určite, že nie. Tento? No, predstav si na tento. Čakaj, tu nejaká ešte som videl medzeru. A ešte tu, a to som vlastne tým pádom ten chodník aj upravil. Ops. No, toto bolo... Uá, to vyzerá fakt pekne. A keď není tých, tak veľa tých rastlín, tak sa to celkom aj dá, tak to sa nemajú ako zabugovať. Čiže tieto hady by mohli byť jedný z tých spokojnejších zvierat tu v zoo. A dúfam, že sa budú aj rozmnožovať, že to tak premakali, že sa tu budú dať, lebo niektoré baličky sú tak, no nechcem povedať, že úplne, že na figu spravené, že sa tu nejaká zvieratá nerozmnožovať nedá. Tento sa ide pre zemnú vykávať. A vidíte to, aha, same za málne také brucho, lebo bol najedený. Počkaj, oni majú aké hračky, oni sa tu kvázie nemajú moc s čím hrať, no to by som musel... No dobre, dám, budem cenka dávať asi to šunky a tak, no ale... S niečím iným sa tu než akože hrať nemajú. Ty krásom, tak ako dobre to nakláti. No, tak uvidíme, že dajme si tento jedno strom. No, čo? Aha. Ty, akože, no, ma... Chápam, že dlhý a žere toho hojne, ale... Wow, bola dosť veľká kopa. No to iba ja sa dokážem proste rozplývať nad kopou hován. Božka, jak je na tom junior? Juniorka. No tak ja to strihnem kimono, kým sa nebude liahnuť, keď už tak. Takže zatiaľ, čus. No, takže už som späť len ako si som si odbehol a ten malý šmec zatiaľ vyliahol. I keď netočím ani kedy. No teraz pred chvíľou akurát, no, nevadí. No, ale pocit, není zlatý. Úplne roztomíli. No myslím, že sme pre dnešný diel toho urobili už dosť. Uliahol sa nám, myslím, že toto je asi nie, to je druhé mláďa. Prvé bol tento malý Quetzalcoatlus, ktorý tu nejaká niekde lieta. Netuším ani kde. Kde tu som ho voľa, kde videl. Tu ho nevidím. Počkaj, není vnúka? Ne. Ani tu není, pri rodičov. A tu je! Tak tento bol prvý. Druhý je Spinosaurus a pri troške šťastia možno, že sa nám uliahnú aj anakondy. Čau na to. Každopádne, ja dúfam, že som toto diel páčil. Nebol si sa taký akčný, lebo predsa len prvý diel po dlhej dobe, či sa to ma neospravedlňuje, ale aj tak. Dúfam, že... Nezabudnite mi sa napísať bol nejaký dobrý komentár, čo by som mal postaviť, neviem, na budúce by som chcel začať tu nakátať, že by to mohlo byť niečo väčšie. Len Tyrannosaura nie, lebo Tyrannosaura sme tu už ako v Let's Play mali párkrát, Spinosaurus stačí. Neviem, ja by som teraz niečo skôr bylinožravé chcel, tak vy čo máte môj balíček, tak si poriadne pozrite zoznam a napíšte a ostatní sa už voľa ako prispôsobia, alebo okay, máte, alebo môžete dať taký dobrý tip. Aj tak ja už môžem zaimprovizovať ako s týmito hadmi. Nezabudnite taktiež očakujem facebookovú stránku tu dole www.facebook.com/gamebox, si sa dozviete informácie, ktoré môžete nemusíte vedieť. A ja sa budem tešiť pri ďalšom videu. Tepero.